Čaute, motorajdiaci. Pozdravujem vás trošku netradične spred priestorov tejto firmy. Mohlo by sa na prvý pohľad zdať, že táto spoločnosť nemá s nami motorkami až tak veľa spoločného, ale ja tu mám pre vás test jednej zaujímavej novinky, ktorá si myslím, že vás bude zaujímať a s motorkami vyslovene súvisí. Firma Datacomb je jedným z popredných distribútorov značky Xiaomi a práve táto pripravila tento produkt pre nás, pre motorkárov ako ušitý, samozrejme nielen pre nás. Je to takýto malý, kompaktný kompresor, ktorým sa dajú fúkať či už automobily, motorky, bicykle, lopty a iné zariadenia. Má vlastnú batériu, je veľmi malý, prenosný a mohol by vlastne pomôcť nám pri riešení tých problémov s defektom a podobne na cestách. Takže toto je zariadenie, ktoré si vďaka tejto spoločnosti teraz otestujeme a samozrejme test vykonáme s motorkou a niekde v teréne. Tak čaute, už sme vonku a ja mám pri sebe produkt. Teda tento malý kompresor, o ktorom som vám včera hovoril. Ja som ho včera rozbalil doma a nabil, to je jediná vec, ktorú som urobil, ale teraz vám to tu ukážem, ako to vlastne vyzerá a čo vlastne nájdete v škatuli. Toto je samotný kompresor, zariadenie, prídeme k nemu hneď, ale ukážem vám ešte, tu je nejaký návod a tak ďalej a je k tomu aj nejaké menšie príslušenstvo. Je k tomu takéto praktické púzdro, do ktorého sa to dá zabaliť a v tom púzdre je takéto menšie púzdierko na tie doplnky a tie doplnky sú v tomto sáčku a nájdeme tam USB, micro USB kábel na nabíjanie a dva ďalšie adaptéry. Štandardne je tam teda adaptér na shredder ventil, to je ten bežný, ktorý sa používa na aute. Toto je adaptér na tzv. Presto ventil, to je ten, ktorý sa používa na niektorých bicykloch cestných alebo horských. No a samozrejme ihla na nafúkanie nejakej lopty. Takže tieto doplnky si môžete dať do tohto vrecka aj s tým USB káblikom, s tým sa nebudeme zdržiavať a prejdeme k samotnému zariadeniu. Je takéto malé, svojimi rozmermi v podstate menšie ako mobil, akurát, že je trochu hrubšie. Tá hrubka je asi 4,5 cm a váži nejakých 400-450 gramov približne. Zapína sa veľmi jednoducho po vytiahnutím vonku hadičky a je zapnutý, to ovládanie je dosť jednoduché, máme tu 4 tlačítka a stredné, ktorým sa zapína. Týmto tlačítkom sa prepínajú módy, sú tam nejaké štandardné pripravené ako bicykel a tam je tlak 45 PSI, ktorý sa dá upraviť, je tam motorka, tam je prednastavená hodnota 2,4 baru, samozrejme si to viete upraviť. Je to od 1,8 do 3, čo sa týka motorky, čiže bežné nastavenie také na cestu. Auto má prednastavenú hodnotu 2,5. A tretí režim je lopta, tam je 8 PSI a tiež si to môžete nastaviť. Keď si tam dáte ten režim, že tam nie je nič, tak vtedy dlhým podržaním sa to dá prepnúť na bar a vtedy si to nastavíte na hodnotu, akú len chcete, od nejakých 0,3 až do 11,3. Čiže viac ako 10 atmosfér dokáže tento kompresor natlačiť. Je tam 2000 mAh baterka, má to ďalšiu praktickú vec, to je toto tlačidlo a to je svetlo. Ak prídete k tej motorke v noci, tak si môžete posvietiť, aby ste si tam našrubovali tú koncovku. Tu dole je indikátor nabitia, jednoduchá ledka. Tá nám ukazuje, keď je biela, je nad 50%, keď je oranžová, tak je to menej ako, viac ako 25. A keď svieti na červeno, tak už treba nabíjať. Malo by to vydržať 30 minút fúkania. A my si teraz ukážeme, ako to funguje. Ja som prišiel sem na lúku, nemám zo sebou žiadnu pumpu, nemám zo sebou žiadne iné zariadenie, takže budem tomuto 100% dôverovať a nebudem robiť defekt, ale vypustím túto prednú pneumatiku a vypustím ju úplne. Takže vyberieme vonku ventil a potom vlastne vám ukážem a odmeráme si, ako rýchlo nám to nafúka z nuly na tlak, ktorý dáme pre ukážku nejakých tých 2,4, čiže taký cestný tlak na cestné motorky. No tak koleso máme prázdne, tak ideme na to. Rovno využijem mod motorka 2,4 barov. Ono to vlastne ukazuje aj tlak, takže ukazuje 0,0, pretože je koleso prázdne. Dám tam ten režim motorka, tá je nastavená na 2,4 a fúkame. Kompresor môžem nechať aj tu vysieť. Takto. Zároveň sme pustili stopky a odmeráme si čas, aký nám to bude trvať.
Tak a máme za sebou 3 minúty fúkania a predné koleso má presne 2 bary z nuly nafúkané. Takže si počkáme, pri 2,4 by sa mala automaticky vypnúť. 2,4 a on sám zastaví, keď bude 2,4 nafúkané. Stop. Stopky. Aký máme čas? Takže dokonca 3 minúty 48 sekúnd. Treba povedať, že toto koleso je teda 90-90-21, takže menší rozmer. Sice väčší priemer, ale menšia šírka. Samozrejme, zadné koleso na motorke si myslím, že potrebuje viacej vzduchu, takže to môže trvať dlhšie a to vyskúšame aj potom. Toto je teda v krátkosti takéto zariadenie, si myslím, že pre motorkárov, ktorí cestujú, chodia na turistiku, a to je jedno, či po Slovensku alebo do zahraničia. Ja osobne som roky hľadal rôzne riešenia, nosil som do sebou aj pumpu pre istotu a väčšinou poznáme tie 12-voltové kompresory, ktoré zaberajú minimálne dvakrát toľko miesta ako toto. A samozrejme je vždycky s nimi tá oštara, že treba k tomu dosť dlhý kábel 12-voltový, alebo voláte nejakého kamaráta, ktorý má bližšie 12-voltovú zásuvku a samozrejme musíte to so sebou nosiť. Tu je ešte jedna možnosť, táto hadička sa dá odmontovať, aby to bolo skladnejšie pre nejaký ten prevoz. Zariadenie sa inak vypína tým, že sa toto zasunie, ale samozrejme po 3 minútach sa vypne aj samo. Toľko teda odo mňa, ešte otestujeme ďalšie rozmery kolies, to vám dáme formou tabulky, ako dlho to trvalo a zároveň vyskúšame, že koľko na jedno nabitie dokáže ten kompresor pneumatik nafúkať a akých. To nájdete v tabulke na konci tohto testu. No a pokiaľ máte záujem, tak sa pozrite na stránku datacom.sk. Zariadenie stojí 50 eur, 49 eur. Takže ja ďakujem firme Datacom, že nás kontaktovala a že nám ponúkla toto zariadenie a že ho budeme môcť využívať aj my v redakcii. Veľa cestujeme nakoniec a ten defekt nikdy neviete, kedy sa vám stane. Ja som v motorke vždycky zvykol nosiť, a to tu mám aj teraz, a to, čo nám vždycky robilo takú tú záchrannú pomôcku, vidíte, že tu mám dve náhradné duše, pretože mám dušové kolesá teraz, ale mám tu aj ten defektový sprej, ktorý som nosil aj na všetky jazdy a testovačky so sebou. Takže samozrejme, potrebujete mať so sebou, v prípade, že máte bezdušové kolesa, tak potrebujete mať so sebou tú sadu na opravu bezdušových kolies a k tomu vám toto môže pomôcť. Ak máte dušové kolesa, tak si veziete pravdepodobne náhradné duše alebo lepenie a znovu je ten kompresor pre vás ako ušitý na mieru. Obidve veci, na obidve tieto témy sme už točili video do našej rubriky MR tipy, takže to vám tiež nalinkujem, ako opraviť defekt s dušou a ako opraviť defekt na bezdušové pneumatiky pomocou hrotov. V obidvoch prípadoch tento malý kamarát môže byť pre vás užitočný. Ak sa vám tieto videá páčia, zdieľajte ich, šerujte, subscribnite si náš kanál, aby vám nové video neušlo. A vidíme sa pri ďalších videách počas sezóny 2020. Čaute!